That's the way I like it. Ja to vidím. Čumí, kouka, čumiel. Čumíš? Čo čumíš? Co čumíš, vole? Čecháci. Čo? Pozri sa na to. S tým polarizačným filtrom by som tam ale nemal šaškovať, že? To na tebe. Fuj. A tu som chcel ten stan. Čo, ale vyšlapať to so stanom by bolo zaujímavé. Čo? Takto sme sa sem dali. Pozri, jak tam leží. Čo na to vravíš? Čo, to je taký trošku raj pre tých fotografov, že? Čo? Tá diera tam. Ela, hop. 2 hodiny za 20 minút.